Zásadou nikto nie je povinný obviniť seba samého chcel uspieť muž v odvolaní pred krajským súdom a následne dovolaním pred najvyšším súdom po tom, čo bol rozsudkom okresného súdu odsúdený za trestný čin ohrozenia pod vplyvom návykovej látky na peňažný trest vo výške 700 eur a zákaz viesť motorové vozidlo po dobu 36 mesiacov, keď po predchádzajúcom požití alkoholických nápojov viedol osobné motorové vozidlo po Mestskej ulici, pričom bol zastavený a kontrolovaný hliadkou obvodného oddelenia policajného zboru a vykonanou dýchovou skúškou mu bolo zistené 0,71 mg na liter alkoholu v dychu. Muž namietal, že príslušníci policajného zboru ho mali pred vykonaním dýchovej skúšky poučiť o jeho právach, vrátane práva neprispievať k vlastnému obvineniu a tým porušili zákon a jeho právo vyplývajúce z listiny základných práv a slobôd. Najvyšší súd preskúmal rozhodnutie krajského súdu a označil dovolanie obvineného za nedôvodné. Zároveň vydal právne záväzné stanovisko v svojom uznesení vzťahujúce sa na uvedenú zásadu. Uplatňovanie zásady nikto nie je povinný obviniť seba samého, vyplývajúci z listiny základných práv a slobôd a výslovne zakotvený v Medzinárodnom pakte o občianskych a politických právach, má chrániť obvineného pred bezprávnym donúcovaním zo strany štátnych orgánov a tým prispievať k zaisteniu spravodlivého procesu. Právo neprispievať k vlastnému obvineniu sa v prvom rade týka rešpektovania vôle obvineného mlčať, ako aj neprispieť ku svojmu obvineniu a usvedčeniu iným aktívnym konaním. Obvineného však možno podrobiť strpeniu dôkazných úkonov, ktoré predpokladajú len jeho pasívnu účasť, a to aj s použitím určitého stupňa nátlaku, ktorý však nesmie byť zneužitý jeho neprimeranosťou. Od obvineného možno požadovať, aby strpel napríklad odňatie veci, odobratie vzorky dychu, moču, krvi, pachu, vlasov alebo tkaní pre účely testu DNA, a to i za pomoci donútenia, napriek skutočnosti, že ho tieto dôkazy usvedčujú.